Herečka Zuzka Šebová je stále na materskej dovolenke a aj ona pocítila korona obmedzenia. Nesťažuje sa. Práve naopak. Naozaj asi takto veľa, ako celá rodina sme ešte doma neboli. My sme zvyknutí byť s Míškom veľa spolu, aj sami, aj keď sme cestovali, takže my sme šťastní, že sme spolu. Ten pocit, že ráno sa netreba nikam hnať, bol vraj na nezaplatenie. Aj tento zvláštny druh nového stereotypu, ktorý sme si mnohí odskúšali, si rodina Kubovčíková užila. Dokonca sa o sebe sympatická Zuzka aj čosi nové dozvedela. Že môžem napríklad aj vyskúšať nejaké iné recepty, ako som bola zvyknutá. Že naozaj tie prvé dni si človek ešte tak číta a niečo sa tak akože snaží nejak prebaviť a potom si povie, že treba ísť lepšie do podstaty. A okrem iného si potrénovala aj mozog. Vrhla sa totiž do skladania puzzle. Táto činnosť má hneď niekoľko benefitov. Napríklad si takto precvičíte pamäť, priestorové videnie či schopnosť koncentrovať sa. No a navyše je to aj obrovský relax. To som kúpila malému asi pred pol rokom, len som to trošku prepiskla s tou obťažnosťou, to je také poviem pre také 8-ročné deti. Tak som si to tak rozložila, som si to tak skladkala. Som si hovorila, že wow, pozri na to, kto by to bol kedy povedal. Už som sa odhodlala aj na také obťažnejšie koláče, povedzme ako inokedy, lebo človek si tak povie, že aj tak nemá čo strátiť, no veď, ale nikto od teba ani nič nečaká, takže podľa mňa každý tak skúša, no tak niekto cvičí, niekto kváskuje, niekto háčkuje. Presne tak, každý nech robí to, po čom jeho srdce túži. Petra Poláčiková, televízia.